Ako je možné, že vôbec vystúpil krajský prokurátor Remeta na druhý deň po generálnom prokurátorovi s nezmyslami typu, že sme nejaký šrot dali na Ukrajinu, veď to boli stíhačky, ktoré boli vzaté z aktívnej služby. Ešte v ten deň tie stíhačky chránili naše nebo a odovzdali ich na Ukrajinu zadarmo. A my sme prestali mať chránené nebo a dnes nám to nebo musia strážiť Poliaci, Maďari alebo Češi. Generálny prokurátor Žilinka stratil absolútne našu dôveru. Pre nás stratil generálny prokurátor akúkoľvek dôveru. My už nemôžeme mať dôveru v prokurátora, ktorý zaútočí politicky na vládu, obviní vládu, čo má vláda s vyšetrovaním, pretože on zodpovedá za vyšetrovanie a na druhý deň jeho prokurátor ešte urobí druhý krok a v podstate pochváli vládu pána Matoviča a Hegera, že to boli dobrí hospodári, lebo miliónové majetky zadarmo odovzdali na Ukrajinu. Ako ja mám prinútiť generálneho prokurátora, ktorý bol štátnym tajomníkom u Lipšica, a potom, čo predvádzajú, aby trestné oznámenia, ktoré sú podávané, boli realizované?